Čo nám vždycky najviac chýba, keď chceme zmeniť niečo vo svojom živote? Je to to rozhodnutie. Rozhodnúť sa niečo zmeniť a robiť to tak naďalej. Postupne sme si prešli celým príbehom regresnej terapie. A práve teraz, ako sa vraciame znovu naspäť? Z toho hlbokého stavu do prítomného okamžiku, do svojho vedomia, do svojho tela, k svojim emóciám, myšlienkam a strachom. Tak práve teraz nabráme to rozhodnutie niečo zmeniť. Už sme si uvedomili, čo chceme zmeniť. Čo chceme robiť trošku inak. A práve teraz bereme tú obrovskú silu toho rozhodnutia. To rozhodnutie, ja to tak už nechcem. Už viem, že je to takto správne. To obrovské rozhodnutie vám dá dosily na to, aby ste mohli meniť svoj život. Aby ste mohli ísť ďalej tak, ako vy chcete. A práve tu berieme tú obrovskú silu na to rozhodnutie. Niekedy chcete zmeniť viacej veci. Niekedy vám stačí iba jedno. No vždycky si uvedomíte, že niečo môže byť trošku iné. A s tou silou ideme naspäť. Do tela, až sa postupne prebúdzame. A tu príde tá úžasná časť, kde postupne otvárame oči a je to zvláštne. Je to veľmi zvláštne, pretože až práve teraz, keď otvoríme oči, tak začneme cítiť samých seba. Doteraz sme to vnímali trošku inak, doteraz sme to vnímali z toho vedomia z minulého života. No keď otvárame tie oči a znovu sa prebúdzame, tak je to veľmi, veľmi zvláštne a úžasné, že cítime znovu samých seba, to naše vedomie. A cítime tie zmeny, cítime tú silu. Vždycky mi opisujete, ako cítite tú obrovskú silu, niektorí ju cítia v tele. Niektorí v hlave, niektorí v rukách. U niektorých je to brnenie, u niektorých vibrácie. Niektorým je veľmi teplo. Každý to má trošku inak. No cítite tú silu niečo zmeniť a ísť svojim životom ďalej. Postupne máme trošku stuhnuté telo, pretože sme ho pár hodín nepoužívali. Je to niečo také, ako keď sa ráno zobudíte. Postupne si pretiahneme telo. Postavíme sa. Znovu sa natiahneme. No to uvedomenie je tam stále. A bude tam stále ešte pár dní, týždňov a niekedy aj mesiacov. Je to niečo tak úžasné a silné, čo vás bude sprevádzať a bude to prichádzať postupne ešte ďalej nejaký čas. A užívate si to veľmi. Je to veľmi krásny pocit. Jeden príbeh končí, no druhý začína. Kde nám vždycky píšete, po týždni, po mesiaci, po dni, niekedy po minúte, ako ste si overili tie všetky historické udalosti. Ako k vám stále prichádzajú ešte ďalšie a ďalšie odpovede na to, čo ste zažili. No to je už ten váš príbeh. Ten náš spoločný tu zatiaľ končí. A začína ten váš ďalší príbeh, ktorým pôjdete do života. A veľmi radi si s vami píšeme a stretávame sa znovu. K
kde si to znovu spoločne užívame. Takéto zážitky môžete nájsť u nás. Veľmi sa teším na každého, kto príde.